Pracovná príležitosť spoločnosti Dr. Egert. Predstavte si, aké by to bolo užívať si života naplno. Jazdiť v krásnych autách, bývať v peknom dome, užívať si luxusné dovolenky. Každý z nás má rôzne sny a rôzne ciele. Ale pravdou je, že väčšine z nás sa ich splniť nepodarí. Môže za to rýchla pracovná doba, stres a pracovné vyťaženie, nedostatok príležitostí, ste v práci od rána do večera, ale aj tak prežívate od výplaty k výplate. Možno prišiel čas na zmenu. Predstavte si, že sa ráno prebudíte a budete sám sebe šéfom. Na váš účet vám bude chodiť toľko peňazí, koľko potrebujete. Žiadny pracovný nápor, žiadny nadriadený, žiadny stres z nedostatku peňazí. Keby ste poznali systém, v ktorom sa dajú zarobiť zaujímavé peniaze, využili by ste ho? U nás môžete začať zarábať peniaze i hneď. Je to veľmi jednoduché, časovo nenáročné a dá sa pracovať aj popri vašej súčasnej práci alebo pri dôchodku, pri materskej dovolenke. Naša spoločnosť podniká v oblasti wellness priemyslu. Tu máte vývoj trendov v minulosti. Rýchle občerstvenia, nehnuteľnosti, domáca elektronika, mobilné telefóny a internet. Dnes je to wellness priemysel zdravého životného štýlu. Toto odvetvie predstavuje už dneska v Európe niekoľko miliard eur a predpokladá sa jeho 500% nárast. V spojitosti s internetovým obchodovaním, teda prácou cez internet, je to viac menej práca riadená z domova. Náš príbeh spoločnosti. Spoločnosť Dr. Egert bola založená v Českej republike v marci 2009. Na Slovensku sme sa oficiálne otvorili v októbri 2009 a teraz sa otvorilo Poľsko v januári 2012. Teda potenciálne vieme osloviť 60 miliónov ľudí. Produktové rady. Pracujeme so spotrebným rýchloobrátkovým tovarom, ako sú doplnky stravy, kozmetika, šampóny, produkty dennodennej spotreby. Sú to produkty, ktoré si ľudia bežne kupujú už teraz v rôznych lekárniach, v obchodoch. O niektorých z nich vám môžem povedať viac. Aloe vera, výborný výrobok na trávenie, zažívanie, keď má niekto problémy so žalúdkom, s črevami, probiotika, výborný výrobok na posilnenie imunitného systému, Vitalita, dodáva energiu, obsahuje guaranu, Long Life, výborný produkt, ktorý obsahuje látku resveratrol, je to taký životabudič, šampóny, cukravit, nízkokalorické sladidlo vhodné aj pre diabetikov, kozmetika z granátového jablka, vazelíny, tých máme 8 druhov, Sterox, produkt na potenciu, Artron, 4 účinné látky na kĺby, vhodný výrobok, svalová terapia, keď bolia kĺby, kosti, výborné od bolesti, koktely na chudnutie, máme s nimi výborné výsledky, tablety na chudnutie, to je iba časť produktov. Ostatné produkty si môžete pozrieť na stránke www.egertshop.eu. Spoločnosť Dr. Egert ponúka niekoľko druhov príjmu. Prvý príjem je 45% marža z každého predaného výrobku. Čiže môžete predávať produkty. Veľakrát sa k nám registrujú ľudia, ktorí už produkty užívali a my ich mohli kúpovať za veľkoobchodné ceny. Ďalšia je spätná provízia vo výške 4 až 24% zo svojich nákupov. A posledná je renta a takisto špeciálne odmeny ako autá a dovolenky. Na vrchu máte tabuľku spätných provízií. To znamená to mimo maloobchodnej marže 45%. Ako vidíte, sú tam určité body od 250 do 500 bodov 4%, 8, 11, 12 až do 24%. Z toho, čo zaplatíte, sa vám vie vrátiť. Na vrchu slajdu vidíte tabuľku, kde máte odstupňované body. Od 250 do 500 bodov sa vám vráti 4%, 8%, 11, 15 až do 24% z obratu celého tímu za daný mesiac. Tu je taký modelový príklad. Vy ste, dajme tomu, na pozícii 24%, kupujete si produkty s maržou 45% a ešte z toho sa vám vráti naspäť na účet do banky 24%. Ďalej môžeme zobrať príklad, máme klienta, takisto kupujeme zo zľavou 45% tie produkty, predáme mu ich, máme 45% zisk, z toho ešte nám ale do banky príde 24% nasledujúcich. Ďalej môže byť príklad spotrebiteľa, to je človek, ktorý sa zaregistroval, aby mohol využívať zľavu a veškeré výhody, ktoré spoločnosť Dr. Egert ponúka. Pokiaľ ten klient spraví obrat do nejakých 240 bodov alebo 240-250 eur, tak sa vám z toho vráti takisto 24% do banky. Ďalej môže byť človek, ktorý je predajca. Dostal sa, dajme tomu, na pozíciu 8%. Podľa tabuľky vidíte, že spravil obrad niekde 500 až 1000 bodov, čo je zhruba 500 až 1000 eur. Jemu firma vyplatí jeho 8%, my máme 24%, čiže 24 minus 8, rozdiel 16% vám príde na účet do banky. Potom tam máte ďalší príklad, je to vždycky iba medzi provízia pre rozdelenie. Pokiaľ vychováte človeka, ktorého dostanete na pozíciu 24%, pomôžete mu, tak z toho každý mesiac dostávate z tej jednej úrovne 1000 eur. Peniaze vám chodia do banky na účet vždy v 5. v mesiaci. Ďalší slajd sú semináre.
Je dôležité pochopiť a uvedomiť si, že toto je práca ako každá iná a preto sa ju treba naučiť. Máme školenia alebo semináre na viacerých úrovniach. Prvý krok, napísal som knihu Ako dosiahnuť 100% úspech spoločnosti Dr. Eggert. Je veľmi dôležité si ju na začiatku prečítať, pretože vám pomôže vyvarovať sa zbytočných chýb, ktoré väčšinou nováčikovia robia. Druhý krok je navštíviť najbližší biznis seminár. Semináre robíme vo viacerých mestách. Je to hlavne o tom, aby ste vedeli hneď od začiatku, od prvého dňa zarábať peniaze. Je to veľmi, veľmi dôležité a viac menej nevyhnutné. Takisto získate na ňom možnosť individuálneho osobného coachingu, čiže vedenie od top poradcov. Potom máme produktové školenia, kde sa dozviete všetko o produktoch, semináre na vedenie tímu, online videokonferencia a školenia nahraté na internete. Prečo spolupracovať s našou firmou? Dostanete obchod na kľúč, nezáleží na veku, na pohlaví, na vzdelaní. Keď nemáte produkty doma, firma ich pošle za vás, sú tu motivačné odmeny a jedna z najdôležitejších vecí je, že si môžete vybudovať pasívny reziduálny príjem. Reziduálny príjem je názov, ktorým sa označuje zdroj opakovane sa vyskytujúceho príjmu. Je to príjem, ktorý vám bude chodiť denne, dokonca aj vtedy, keď už nebudete aktívne pracovať. Je potrebné si uvedomiť, koľký z nás už niečo kupovali cez internet. Dneska je štatistika taká, že zhruba 50% ľudí si hľadá prácu cez internet, takisto keď si chcú niečo kúpiť. V spojitosti s tým wellness priemyslom doba nám veľmi nahráva. Zamyslíme sa nad tým. Dokážeme ovplyvniť zvyšovanie daní? Dokážeme ovplyvniť to, aby sa nezvyšovali ceny v obchodoch? Cez to všetko, že to nedokážeme ovplyvniť, veľakrát ľudia s tým stratia strašne veľa času rozprávaním o tom. Pokiaľ to nedokážeme ovplyvniť, tak to neriešme. To, čo ale dokážeme ovplyvniť, je výška nášho príjmu. V tejto spoločnosti sa to dá. Môžete viac pracovať, získate viac. Keď budete pracovať menej, budete mať menej. Je tu minimálna počiatočná investícia na začiatku, ale čo je podstatné, že môžete začať zarábať hneď od začiatku, od prvého dňa. Ďalej, od pozície strieborný manažer, to sú ľudia, ktorí už sa tej práci venujú aktívnejšie, je úplne reálne do 3 mesiacov získať auta. Na začiatku sú malé auta ako Ford Fiesta a potom ďalšie. Nám sa to už podarilo. My sme vlastne ľudia, ktorí sme už dostali auta z tejto firmy. Ja sám som získal auto hneď za prvý mesiac od registrácie. Potom tu máme pána z Prahy, pán Jaromír Sláma, Silvester Judek, to je chalan, ktorý robí popri dovolenke, rodičovskej dovolenke, je doma s malými 2 deťmi, žena mu chodí ešte do školy, cez to všetko splnil v podstate už toto auto. Takisto Janka Jurská, ona je zdravotná sestra, veľmi šikovná pani. Je dôležité si uvedomiť, že populácia stárne. Myslíte, že sa dočkáte dôchodku? Ak áno, aký vysoký bude? Budete schopní pri súčasnom príjme našetriť dosť peňazí na to, aby ste mohli odísť do dôchodku? Alebo budete musieť pracovať až do smrti? Naša spoločnosť vám ponúka možnosť zmeniť si svoju životnú situáciu navždy k lepšiemu. Ponúkame samostatnosť a nezávislosť, bočný príjem, ktorý sa vám bude zvyšovať. Dostanete zaplatené za každú odpracovanú hodinu niekoľkokrát. Váš príjem sa môže zvýšiť, kedykoľvek sa vám zachce. Keď budete viac pracovať, budete mať viac. My sme sa už rozhodli, záleží na vás. Ak budete robiť 2 roky to, čo väčšina ľudí nerobí, môžete mať o 2 roky to, čo väčšina ľudí nikdy mať nebude. Po prezretí prezentácie kontaktujte človeka, ktorý vám toto video odporučil, alebo vyplňte kontakt na formulári na stránke pracacezinternet.sk. Prajem vám dobré rozhodnutie a pekný deň.